Ahojte, tak toto kratučké video by som chcela venovať všetkým tým, ktorí sa rozhodli nie od nového roka, ale od dnes chudnúť, pretože od nového roka do Troch kráľov je obdobie, kedy máme doma ešte kopec koláčov, kopec jedla a všetko toto je potrebné podojedať. Takže ešte raz, nie od nového roka, ale až po Troch kráľoch. Takže pre všetkých tých, ktorí ste sa rozhodli teda niečo so sebou v tomto roku robiť, ja by som vás chcela poprosiť a odporučiť vám veľmi dôležitú vec. V prvom rade si to zrovnať tu. Prečo to robím? Nerobím to pre nikoho iného, iba pre seba. Robím to pre svoj zdravotný komfort, preto aby som sa v budúcnosti cítil alebo cítila úplne fantasticky, aby som bola zdravá a zvládala bežné pohyby počas dňa, úplne bežné činnosti s prehľadom, bez zafúčania. A v prvom rade si treba uvedomiť, že naozaj je to beh na dlhé trate. Určite tie výsledky neprídu za týždeň, ale ani za mesiac, s tým treba rátať. Takže čím trpezlivejší budete a čím bude tá vaša vidina do budúcna toho, čo všetko môžete z toho získať, touto vašou zmenou viditeľnejšia, a budete si ju vizualizovať, o to úspešnejší budete a o to skôr a pohodlnejším spôsobom, takým príjemnejším, veselým, možno niekedy až humorným, dôjdete do cieľa. Takže ešte raz, moja rada pre vás všetkých novo začínajúcich, ktorí teda chcete zmeniť svoj život od základov, je uvedomiť si, že to robíme pre seba, robíme to pre svoj zdravotný a akýkoľvek iný komfort. A robíme to preto, aby sme sa cítili fajn, aby nám bolo fajn a aby sme už konečne nemuseli riešiť hlúposti. Pekný deň!